Protitankové ručné zbrane Panzerfaust, eventuálne Panzerschrecki s účinnejším dosahom. Ďalej sa nám tam pripravuje na streľbu obsluha 37 mm protitankového kanónu PAK-38. Tento kanón už bol na konci druhej svetovej vojny viac menej neúčinný, pretože ten malý kaliber jednoducho nebol schopný ohroziť silnejšie vozidlá, napríklad T-34 s predným pancierovaním 100 mm. Takže tieto projektily naozaj len neškodne klopkali na tieto panciere spojeneckých tankov a preto ich nemeckí vojaci začali prezývať Türklopfer, klopadlo na dvere. Omnoho účinnejšie boli práve tie ručné protitankové zbrane Panzerschrecki, Panzerfausty, ktoré dokázali na účinnosť, na vzdialenosť u Panzerfaustu okolo 30 metrov, u Panzerschrecku okolo 100 metrov si poradiť prakticky s každým spojeneckým tankom. Na nemeckej strane ešte v obrane vidíme stíhač tankov Marder, to je tam hneď pred zábranami diváckého sektoru. Ide o lafetovanie protitankového kanónu PAK-40, to čo vidíme v malebnom postavení tam ďalej na podvozku ľahkého nemeckého tanku Panzerkampfwagen 2. Tieto stíhače tankov boli takým východiskom z núdze, kedy nemecké tankové divízie potrebovali zvýšiť svoju palebnú silu a preto využívali aj podvozky v tom čase už zastaralých tankov na lafetáciu silnejšej, hlavne protitankovej výzbroje. To isté sa týkalo aj obrnených transportérov SDKFC 250-251. No a zároveň sa nám do pohybu dala aj replika tanku Panther, ktorý v roku 1945 už stvoril chrbtovú kosť obidvoch tankových divízií, ktoré boli nasadené proti sovietským jednotkám počas bratislavsko-brenianskej operácie. Išlo o tankové divízie, ktoré boli v podstate znovu vytvorené z rozprášených jednotiek a dostali oficiálne pomenovanie Feldherrnhalle 1 a Feldherrnhalle 2. Spolu tvorili tankový zbor toho istého mena Feldherrnhalle, ktorý bol nazvaný podľa mníchovského pamätníka, pri ktorom sa v roku 1923 neúspešne skončil prvý Hitlerov pokus o prevzanie politickej moci, známy ako pivný puč. Pantera, ktorý si môžete teraz zblízka prehliadnúť, je aj voľným okom to vidíte členený takými sieťovanými rihami. Ide o takzvaný náter Zimmerit, ktorým sa nemecké tanky natierali v posledných rokoch vojny. Išlo o špeciálny náter, ktorý mal zabrániť, aby sa na oceľový povrch tankov a samohybných diel prichytili magnetické výmy. Bola taká vychytávka, ktorú používali Sovieti, uložili na zem so silným magnetom, ktoré sa okamžite prichytili na oceľový povrch obrnených vozidiel a pritom vybuchovali. Čiže tento Zimmerit mal práve tomuto zabrániť. Panther mal takisto kanón kalibru 75 mm, ale bol ešte dlhší ako hlaveň PAK-40 a práve tento kanón bol najväčšou devízou Panthera, pretože na veľké vzdialenosti
A veľkými vzdialenosťami myslím vzdialenosti 1,5 až 2 kilometre bol tiež schopný bojovať s akýmkoľvek spojeneckým tankom a zničiť ho prakticky prvým výstrelom. Veľa sa hovorí o nemeckých tigroch, o Königstigoroch, aj tie mali nasadené na Slovensku počas bratislavskej operácie. Jeden prápor týchto super ťažkých 70-tonových Königstigrov bol dislokovaný v Rábloch a potom sa sťahoval cez Nitru smerom na Sereď a ďalej na Záhorie. Ale týchto Königstigrov mali Nemci žalostne málo, v celom prápore ich bolo iba 21 a boli strašne poruchové, takže v konečnom dôsledku hlavnú úlohu v obrane zohrávali práve spomínané Pantery a stíhače tankov, jednak Mardery alebo známejšie Hecery československých tankov LT-38. Tých Panterov má tankový zbor ale okolo 60. Ale keď si zoberieme, že tento tankový zbor musel hájiť frontovú líniu o dĺžke nejakých 120 km, tak to bolo naozaj veľmi málo. A preto ten obrázok nemeckej obrannej línie vyzeral presne tak, ako to práve vidíte. Tanky bojovali po dvoch, po troch, alebo niekedy vyslovene osamotené. Tým pádom v tej nemeckej obrane, ktorá navyše trpela výrazným nedostatkom pechoty, sa vytvárali obrovské medzery a sovietské jednotky jednoducho, keď nechceli bojovať proti tankom, tak ich jednoducho obchádzali. A tak sa často stávalo, že sa postupujúce sovietské a ustupujúce nemecké jednotky premiešavali a narážali na seba v neprehľadných zrážkach. Jedna taká sa odohrala napríklad pri Vlčkovciach, nedaleko Trnavy 1. apríla 1945, kedy sa ustupujúce nemecké tanky dostali do pase, ktorú tam v noci predtým nachystalo sovietské protitankové delostreľstvo, ktoré sa medzi tým dostalo dokonca ďalej ako tieto tanky. Tam stratili Nemci nejakých 17 tankov a potom sa zmobilizovali do obrany až v priestore Trstína, teda pod Malými Karpatmi, kde chránili ústupové cesty smerom na Záhorie. Úplne vzadu, v zadnej časti nemeckej obrany vidíme ďalšiu nemeckú improvizáciu. Ide o pôvodný delostrelecký ťahač SDKFC-10, na ktorom je lafetovaná 105 mm húfnica. Nemci boli naozajstní majstri improvizácie, čo sa týka tankovej konštrukcie. Všetky tie samohybné delá, stíhače tankov, obrnené transportéry a delostrelecké ťahače s kanónovou, mínometnou, raketometnou výzbrojou boli vlastne výsledkom toho, že nemecký tankový priemysel nestíhal vyrábať tanky, to znamená obrnené bojové vozidlá s otočnou väžou a kanónovou výzbrojou a preto sa lafetovalo, dovolím si povedať, všetko na všetko. Využívali sa všetky podvozky, ktoré boli k dispozícii, podvozky tankov, ktoré sa už bežne nepoužívali a na druhej strane to malo aj pre Nemcov pozitívny efekt, lebo takto za relatívne malých nákladov dokázali chrliť stovky obrnených vozidiel, ktoré sa hodili vyslovene do obranných bojov. V útoku boli väčšinou nepoužiteľné alebo veľmi málo použiteľné.
ale pokiaľ sa dobre zakopali, a to až tak, hlaveň ich novej zbroje bola na úrovni terénu a boli dobre zamaskované, tak sa stávali obrovským nebezpečím pre spojenecké vozidlá, pre spojeneckú pechotu. No a keď sa pozriete hore, tak vidíte ďalších hrdinov neba. A dnes treba povedať, že sú to ozaj hrdinovia, lebo bojujú s veľmi náročnými poveternostnými podmienkami. Máme tu nálet sovietských šturmovíkov na nemecké obranné pozície a budú to šupy. Lietadlá Zlín, známeho a slávneho Retro Sky týmu, nám imitujú nálet sovietských bitevných lietadiel Il-2 šturmových, ktoré systematicky napadali nemecké pozície bombami, raketami, palubnými kanónmi a palubnými gulometmi. Boli to ozajstné vzdušné tanky, pretože mali pancierované nielen motorové priestory, kokpit pilota, ale dokonca aj palivové nádrže. To znamená, že v boji dokázali vydržať naozaj enormné poškodenie. Iné lietadlá by už dávno boli zostrelené a šturmovíky sa aj s obrovskými dierami v trupe, v krídlach dokázali ešte vrátiť na svoje letiská. Vidíme, že nemeckí pešiaci sa snažia o nejaký šťastný zásah zo svojich ručných zbraní, ale to bolo samozrejme viac menej iba náhodu. O čosi väčšiu šancu mali gulomety, pokiaľ mali protiletecké zameriavače, čo evidentne ani jeden nemá. A zároveň vidíte, ako nemecké obrnené vozidlá manévrujú a snažia sa sťažiť sovietským pilotom pokojné zamierenie. To bolo asi tak všetko, čo mohli robiť. Sovietskí piloti si samozrejme zároveň musia sledovať vzdušný priestor. Pretože Luftwaffe ani niekoľko mesiacov pred koncom vojny sa nezdávala. A napadala sovietské letectvo pri jeho hlavnej úlohe, ktorej bolo podpora pozemných útokov. Najúspešnejším nemeckým stíhačom, ktorý nad juhozápadným Slovenskom lietal, bol známy kapitán Helmut Lindfer. V poradí úspešnosti nemeckých stíhačov do konca vojny skončil na 15. mieste s 205 uznanými zostrelmi.
No a správa sa nám blížia ďalšie dva stroje. Schválne si počkáme, aké budú mať výsostné znaky. Podľa zostavy vedúceho a krídla to vyzerá na stíhaciu dvojicu a vidíme, že na krídlach majú typické čierne Balkenkreuze. Ide o nemeckých stíhačov v kamufláži z východného frontu. Tu vidíme typických žltých, podľa typického žltého označenia na výškovke a na trupe a na krídlach. No a práve to je tá situácia, o ktorej som pred chvíľou hovoril. Nemeckí stíhači sa budú snažiť zahnať, v tom lepšom prípade pre nich zostreliť sovietské stroje. Takže suma sumárum, dnes sme videli letecký súboj z prvej svetovej vojny a teraz uvidíme hneď dva letecké súboje z druhej svetovej vojny. Podstata leteckého súboja sa ani v 40. rokoch nezmenila. Išlo o to dostať sa za protivníka do ideálnej pozície, získať 1, 2, 3 sekundy na zamierenie, stlačiť spúšť a palubnými zbraňami sa snažiť zasiahnuť protivníka. To znamená, že to lietadlo, ktoré je vzadu, útočí a to, ktoré je vpredu, sa snaží manévrovaním jednak striasť útočníka a v ideálnom prípade dostať sa za neho a tak behom niekoľkých sekúnd sa môžu úlohy vymeniť. Z prenasledovaného sa stane útočiacie a naopak. Všimnite si, že sovietskí piloti popri tom, že sa snažia uniknúť nemeckým prenasledovateľom, si stále plnia svoje úlohy a snažia sa zasiahnuť nemecké jednotky na zemi. Jeden zo sovietských pilotov dostal zásah, o čom svedčí biely dym, ktorý mu uniká z motora a zjavne bude musieť opustiť vojsko. Luftwaffe sa teda podarilo eliminovať hlavnú hrozbu a na zemina medzi tým Nemcom dorazili posily. Motorka polného žandárstva vyviedla na boisku jednotku regulérneho pozemného vojska Wehrmachtu, ktoré zo sebou priviezlo vítanú posilu 20 mm protilietadlový kanón Oerlikon, ktorý bude znamenať určite vítanú pomoc pri odrážaní sovietských vzdušných útokov. V obsluhe protilietadlového kanónu vidíme aj dvoch falšírmjägerov, čiže príslušníkov výsadkových vojsk nemeckých, ktorí sa nejakým riadením osudu ocitli na juhozápadnom Slovensku a boli zaradení do obrany tohoto postavenia. Celková obsluha protilietadlových kanónov bola rekrutovaná z radov Luftwaffe, čiže nemeckého letectva. Hlavný veliteľ nemeckej Luftwaffe, ríšsky maršál Hermann Göring, si totiž veľmi žiarlivo strážil svoje kompetencie
a všetko, čo sa týkalo letectva, musel kontrolovať výlučne on. A tak to bolo až do konca druhej svetovej vojny. Dôsledkom toho bolo napríklad to, že Nemci nedokončili ani jedinú lietadlovú loď, ktorú mali rozpracovanú, jednoducho preto, že Göring žiarlil na to, že by mohol mať sily. No a sprava nám už nastupuje do útoku prvá gardová jazdecko-mechanizovaná skupina. Čelo útoku tvoria tanky T-34-85, proti ktorým už spustila palbu nemecká protitanková obrana. A uvidíme, ako si sovietskí tankisti poradia s touto pomerne silnou palbou. Základným spôsobom ochrany tankov v útoku pred protitankovou palbou bolo jednak manévrovanie a jednak využívanie nanovských tunelov. To znamená krytie sa za stromami, lesmi, hájmi alebo využívanie terénnych nerovností. Vidíme dve T-34, za nimi samohybné dielo Su-100. Popravde Su-100 sovietská armáda, Červená armáda počas druhej svetovej vojny na území Slovenska nenasadila, ale zase na druhej strane Su-100 má takmer identický vzhľad so samohybným dielom Su-85, ktoré Sovieti na juhozápadnom Slovensku nasadzovali už v decembra 1944. Za T-34 sa rozvíja útočiaca rojnica sovietskej pechoty. Práve kriminálny rozdiel medzi sovietskou a nemeckou armádou na juhozápadnom Slovensku na konci vojny. Nemci mali síce viac tankov, ale o mnoho menej pechoty. A osamotený tank na boisku je veľmi zraniteľný. To nám asi za chvíľku bude dokumentovať aj snaha o protiútok Pantera, osamoteného Pantera proti T-34, čiže proti kompletnej tankovej čate. To je naozaj obrázok, ktorý jednoducho neuvidíte len tak ľahko, iba na takýchto mamutích ukážkach, ako sú tankovední laugaríci. Máme tu všetko, máme tu letectvo, máme tu tanky, pechotu, delostrelectvo. Takto nejako to vyzeralo pred 73 rokmi. Medzi tým si nemecká protitanková obrana poradila s jednou z T-34, s tým starším typom T-34-76. A teraz vidíme ukážkový delostrelecký súboj nemeckého Panteru a Marderu proti sovietským tankom.
toho zákopu a zrejme uvidíme aj akcie, aj Panzerfausty, Panzerschrecki a uvidíme, ako to sovietské T-34 ustoja. Medzi tým sa na pravom krídle sovietskeho útoku nenápadne presúva samohybné dielo Su-100 a snaží sa napadnúť slabšie ľavé krídlo nemeckej obrany. Medzi tým dostal zásah aj jeden z nemeckých stíhačov a porúča sa z boiska. Nemeckí granátnici pod tlakom sovietskeho útoku opúšťajú prvý zákop, predsunutú obrannú líniu. Vyzerá to, že bez väčších strát. Ústup je organizovaný, dokonca niektorí granátnici sa snažia ešte pomáhať svojim raneným kamarátom. Ale v diaľke už zaláhla sovietská pechota a tá práve vyráža do útoku. Ciele pre svoj 85 mm kanón. Medzi tým sa mu podarilo vyradiť z boja Marder, ale Panther tam stále stojí a predstavuje veľké riziko pre sovietský útok. Zásah dostala aj Su-100. To znamená, že celý sovietský útok stojí a padá iba na zvyšných T-34. Nemci medzi tým uviedli do činnosti svoju minometnú batériu, ktorou sa budú snažiť zabrániť postupe sovietskej pechote. Teda doslova odrezať pechotu od tankov, čím sa stanú sovietské T-34 omnoho zraniteľnejšie. Na oblohe medzi tým sa karta obrátila a sovietské lietadlá získali absolútnu vzdušnú prevahu, zahnali nemeckých stíhačov a môžu pokračovať v účinnej vzdušnej podpore. Už aj z Panthera sa nám valí čierny dym. To znamená, že Nemcom odišla všetká ťažká technika a je to už len na pechote. Zaujímavé, že granátnici zbraní SS sa stiahli do zadných pozícií a hlavnú ťarchu obrany prenechali na svojich kolegov z pozemného vojska. Najväčšie nasadenie jednotiek SS na Slovensku sa udialo práve počas operácie Südwind vo februári 1945, kedy nedaleko Štúrova boli do boja nasadené dve tankové divízie SS, prvá Leibstandarte Adolf Hitler a 12. Hitlerjugend. V bratislavsko-brňanskej operácii sa priamo ako jednotka nezúčastnila ani jedna divízia SS, ale v tom chaose ústupových bojov sa veľmi často stávalo, že sa v bojových skupinách premiešali vojaci viacerých divízií a preto nebolo nič nezvyčajné vidieť v akcii takúto na prvý pohľad divnú zlátaninu Luftwaffe, pozemného vojska SS a ešte maďarských jednotiek.
Medzi tým sa sovietská pechota pod ochranu T-34 dostáva do tesnej blízkosti poslednej záchytnej nemeckej obrannej línie. No a správa nám nastupuje posila rumunská pechota. Nezabúdajme na Rumunov. Na Slovensku bojovali dve rumunské armády, 1. a 4. Postupovali stredným Slovenskom a potom sa stočili na západ práve do okolia Trenčína. Takže samotný Trenčín a väčšinu obcí na okolí oslobodzovali práve rumunské jednotky. Rumúni až do konca augusta 1944 bojovali na strane vojsk Osy, ale ako náhle jednotky Červenej armády začali obsazovať Rumunsko, Rumúni zmenili strany a až do konca vojny bojovali proti Nemcom na strane Sovietov. Teraz vidíme ukážkový presun jednotiek SS na ľavé krídlo svojej obrany, kde zaregistrovali práve pohyb rumunských vojsk. Rumúni zdá sa ešte o nemeckej improvizácii netušia a vyzerá to, že im idú rovno na opak. Teraz vidíme dvojku rumunských vojakov, ktorá sa približuje s nemeckým Panzerfaustom. Po výzbroji rumunskej armády na konci druhej svetovej vojny bolo veľké množstvo nemeckých zbraní a nemeckých vozidiel. Dokonca rumunský druhý tankový pluk, ktorý sa zúčastnil prvej fázy bratislavsko-brenianskej operácie na sovietskej strane, používal nemecké tanky Panzerwagen 4 a samohybné delá Štuk 3, čím vznikla veľmi zaujímavá situácia, kedy Rumúni proti Nemcom používali ich vlastné obrnené vozidlá. Rumúni zjavne odhalili slabiny nemeckej obrany a snažia sa obísť ľavé krídlo. Medzi tým sovietskí pešiaci zamestnávajú nemeckú pechotu v zákopoch a snažia sa prilákať ich palbu. Vidíme tu taktiku, ktorú napríklad veľmi často využíval legendárny britský polný maršál Bernard Montgomery. Hovorilo sa aj o tzv. Taktike pravého háku, kedy ľavé krídlo útočiaceho vojska na seba priláka pozornosť